Kto by neznal? Psíta fleta. Je to taká. Biela fleta. Dnes tá. Mala biela fleta. Inú. Ja tu uvidela. Zastal Frčko. Na to fletou. Vidí. Za to však. Má pichliať. Jenta, nenty, kunečí psi. To plecatá tuší. Vzal kaktus. To môže ti s ním Dozore si ťa. zašedne. Tam pekne. A Zabera môj malovaný do veci. už aj berie. Nie, A už aj berie ten lehli tu, na kaktus, leje vodi. to rastú krásu. O tuši, petujú aj tatuši. Voda sa leje na Pichlieci, a Frčko pichríla, volá, ako sa ten, tatušáte. či Tatuši robia, nerobia. kaktusy to robia tak. Nerobia. Pozrie sa bližšie. A tu fíha Z kvetináča. sa takto dvíha. Hau! Potáď proti psi. Za Neraz tak rýchle. a to takto psi. Kaktus však rastie Kvetináč, do výše, pichliač mi vôkol, ktorý nazad ho Frčko, tráca, kaktus však lezie, dveca. nahlas, lebo ja ťa nepočujem. Vrrrr! Fakt, zataň. Čo sa mi dá? Hneď takhle nazad do terdita. Po prvý rastok Vidím jeť, že takto beha a to bež. zavrčí Frčko, vrrrr, labkou dupne a strašne Žuli začína. odnesiem ťa tá. Dupne, ty neposlušná latrina. Urobil chmat, Pusí plac, ňufák si odral, obychliac. no škvičí, Rone slezí, že potreste ten, tak drejí, že všetky také kaktusy opr